V areáli materskej školy na Klementisových sadoch v Galante prebiehajú stavebné práce. Po približne 3 rokoch sa konečne začalo s výstavbou novej budovy s 2 triedami. Vďaka 2 novým triedám by v škôlke na Klementisových sadoch malo pribudnúť do 50 nových miest. A rekonštrukciou prejde aj celá budova, zateplíme celú škôlku. Pevne verím, že stihneme do septembra 2022. Žiadosť o nenávratný finančný príspevok vo výške viac ako 600 000 eur podalo mesto ešte začiatkom roka 2019 s optimistickým dátumom dokončenia stavby do septembra roku 2020. Dôvodom meškania majú byť vraj kontroly kontrol a zvady medzi riadiacimi orgánmi. To znamená ministerstvo vnútra a úrad pre verejné obstarávanie. Potom sa robila ešte jedna kontrola, no a chvála pánu Bohu, v týchto dňoch sme mohli začať. Mesto Galanta vysúťažilo realizátora stavebných prác. Pribudne nielen nový pavilón z juhozápadnej strany, na ktorom sa už začalo pracovať. Stavebný ruch ovplyvní bežný chod škôlky. Jeden taký menší priestor, teda taký sklad sme tam mali, ktorý sme mali vypratať a pre tých pracovníkov zatiaľ, kým prinesú unimobunku a tieto záležitosti pre nich. My vlastne v tých 3 pavilónoch, ako máme triedy, máme pekne sprístupnené tie vchody a na ten veľký dvor, kde je stavba, tam nemáme prístup. Vo výzve ministerstva vnútra, na ktorú mesto zareagovalo, je aj podpora marginalizovaných komunít na území mesta. Bolo potrebné, aby určité percento detí z marginalizovanej menšiny boli žiakmi tejto škôlky, čo táto škôlka spĺňa. Aj v každej materskej škole aj teraz, takže tie deti samozrejme tiež. Ale není to len pre nich určené. Tá migrácia je obrovská. Sťahujú sa sem deti aj počas roka a my sme povinni tie deti prijať. A keďže máme aj nadpočty v tých triedách, nie je kam tie deti umiestniť, takže to bude veľké plus, myslím, aj pre ostatné školy. V rámci projektu sa hovorí aj o bezbariérovom prístupe. Je tam zhrnutá aj oprava našej starej budovy, oprava strechy, rín, zateplenie. Mesto sa na projekte podieľa kofinancovaním vo výške približne 30 000 eur, čo ale možno nebude postačujúce. Vlastne už za 3 roky sa ceny poriadne pohli smerom hore, takže obávam sa, že budeme musieť navýšiť svoje kofinancovanie. Michaela Matušková, Televízia Krea.